Na rade sú najnovšie správy, vitajte. Na dnešnom zasadnutí štábu pre mimoriadne situácie mesta Sriemska Mitrovica zodpovední z Ústavu verejného zdravotníctva informovali, že aktuálna situácia v Srieme ohľadom koronavírusu je priaznivá a aktivita vírusu je slabá. Čím ďalej, tým je menej novonakazených a viac vyliečených osôb. K dnešnému dňu je v celom Srieme nakazených 20 ľudí, z toho priamo v Mitrovici 11, v Indii 6, v Rume, Starej Pazove a Írigu po jeden prípad a v Pečinciach a Šíde ani jeden. V nemocnici v Sriemskej Mitrovici je momentálne 6 pacientov s diagnózou COVID a na respirátore nie je ani jeden z nich, vyhlásil doktor Dragan Malobabič. Premiérka Anna Brnabičová prijala dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Japonska v Srbsku Duničia Marujamu a poďakovala mu za obetavú spoluprácu počas jeho trojročného pôsobenia v našej krajine. Brnabičová vyzdvihla, že spoločná práca prispela k posilneniu hospodárskej a politickej spolupráce medzi týmito dvoma krajinami a zdôraznila, že ju obzvlášť potešil rastúci záujem japonských spoločností o ďalšie investície na srbskom trhu. Ďalej dodala, že spôsob fungovania japonských spoločností pôsobiacich v Srbsku je skutočným príkladom odhodlania a pracovnej morálky, ktoré zlepšujú a pozitívne ovplyvňujú našu spoločnosť ako celok. Vláda Republiky Srbska dnes oznámila, že prihlasovanie zamestnávateľov na účasť v programe Môj prvý plat je ukončené, pričom zaregistrovali 10 000 prihlášok od rôznych zainteresovaných spoločností a ponúkajú spolu okolo 17 000 voľných pozícií. Kvôli veľkému záujmu zamestnávateľov sa posunuli termíny a preto mladí, ktorí majú záujem zapojiť sa do tohto programu a nájsť si prácu, môžu svoje prihlášky posielať od 8. októbra. Obec Stará Pazova vypísala výzvu na udelenie nenávratných prostriedkov pre včelárov na zaobstaranie nových včelých spoločenstiev a nového vybavenia pre včelárstvo na rok 2020 na území Staropazovskej obce. Na tieto účely je vyčlenených 700 000 dinárov. Nenávratné prostriedky na podporu v rámci tejto výzvy sú stanovené vo výške 70% z celkových oprávnených investičných nákladov. Maximálna výška na jednu žiadosť môže byť 60 000 dinárov. Právo zapojiť sa do tejto výzvy majú fyzické osoby, ktoré majú registrované poľnohospodárske gazdovstvo. Výzva je otvorená do piatka 2. októbra a formulár so žiadosťou sa nachádza na oficiálnej stránke obce Stará Pazova v záložke Verejné konkurzy. 61-ročná VR z Novej Pazovy bola na Vyššom súde v Sriemskej Mitrovici prvostupňovým verdiktom odsúdená na 9 rokov väzenia, pretože jej bola dokázaná vražda partnera 57-ročného SL. Podľa obžaloby usmrtila ho bodnutím noža do hrude a stalo sa to ešte v lani 16. marca v dome na ulici Svetozára Markoviča v Novej Pazove, kde tento pár žil. Ona pred súdom poprela skutok, z ktorého je obvinená, tvrdila, že zavraždený ju poslal do obchodu, aby kúpila pálenku, no ona sa o chvíľu vrátila, pretože si zabudla peňaženku a našla už muža s bodnou ranou v hrudi. Súdni znalci však zistili, že jej DNA sa našla na noži, ktorým bol muž zavraždený. Akcia kontroly cukru a tlaku, ktorá sa mala konať v útorok, sa presunula na zajtrajšok od 9. hodiny. Túto akciu organizuje Staropazovský Červený kríž v spolupráci s Domom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove, a to pri príležitosti nedávneho Svetového dňa srdca s cieľom informovať ľudí o ochoreniach srdca. Organizátori apelujú na tých, ktorí si chcú dať zmerať hladinu cukru, aby ráno pred vyšetrením neraňajkovali. Ešte zajtra vo štvrtok 1. októbra je otvorená zbierka pre jesenný Second Hand Bazar, ktorý pravidelne už 15 rokov organizuje na evanjelickej fare oltárny krúžok žien Tabita. Ak majú staropazovčania doma odev, obuv či rôzne potreby do domácnosti, ktoré sú v dobrom stave a už sa nepoužívajú, môžu sa zapojiť do zbierky konkrétne teda ešte zajtra od 9. do 13. hodiny u pokladníka na novej evanjelickej fare. No ako aj doteraz, hlavne prinášajú odev, obuv, niektoré doplnky, kabelky, okuliare, peňaženky, hračky, doplnky do domácnosti, posteľné prádlo, záclony a tak tomu podobne. Časť vecí už
Pri samom začiatku ide do Červeného kríža, teda bezplatne sa delí. Delí sa aj na samom second-hand bazáre, keď niekto príde a povie, že niečo potrebuje a nemá peniaze, aj keď sú to malé peniaze, lebo tovar je zväčša od 100, 200 dinárov, to je taký priemer. Sú aj do 1000 dinárov, ale to sú už kožené kabáty a tak. A druhá zložka jeho humanitnosti spočíva v tom, že tie peniaze sa nepoužijú len na účely potrieb pri našej cirkvi, ale darovávame humanitne už či našim členom nášho cirkevného zboru, alebo všeobecne, nie len staropazovčanom, ale vôbec, kde sa vyskytne potreba, buď za liečenie, za kúpu liekov, ohrevu, platíme havranku deťom. Milovníci kvalitných knižných titulov si v Nových Bánovciach od začiatku tohto týždňa až do 11. októbra môžu kúpiť pekné, zaujímavé knihy, a to v rámci putujúceho mini veľtrhu knih, ktorý sa tu do tohto mesta pred obchod DIS presťahoval zo Starej a Novej Pazovy. Ide o tituly domácich aj zahraničných autorov a organizátorom je Národná knižnica Dositea Obradoviča v spolupráci s vydavateľstvom Dobro Drvo. Mimochodom, veľký medzinárodný belehradský veľtrh knih, ktorý sa mal konať od 25. októbra do 1. novembra, sa odkladá na polovicu decembra, ak bude epidemiologická situácia priaznivá, vyhlásilo nedávno predstavenstvo belehradského veľtrhu. Len pre zaujímavosť dodávame, že dnes si pripomíname Medzinárodný deň prekladateľov, aby sa zdôraznil význam tejto profesie, ktorá je stále dôležitejšia v procese globalizácie. Je to aj deň svätého Hieronýma, prekladateľa Biblie, patróna tlmočníkov, prekladateľov a knihovníkov, učencov a archeológov. A pripomíname si aj Svetový deň mlieka v školách, ktorý od roku 2000 podporuje Organizácia pre výživu a poľnohospodárstvo. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do druhého kola French Open na Roland Garrose, potom ako v úvode zdolal súpera Taliana Gianluca Madera po štyroch setoch. V druhom kole bude Lajovičov súper Kevin Anderson z Južnej Afriky. Novak Djokovic tiež úspešne odštartoval na tejto súťaži a bez väčšej námahy zvíťazil nad Mikeom Immerom 3-0 po setoch. Na zajtra meteorológovia ohlasujú dážď, ktorý bude z rána výdatný, no pred obedom utíchne a ďalej bude už len oblačno. Ešte k večeru je možný slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 12 do 17 stupňov a čo sa týka vetra, do obeda mierne zafúka zo severozápadu a po obede bude fúkať slabo, premenlivo. Zablahoželáme aj kmeninám. Dnes je v kalendári meno Jarolím, zajtra oslavuje Arnold a Belína. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.